Ahojte všetci, zdravím vás. Za chvíľočku vás bude zdraviť so mnou aj Zuzka. Dnešné vysielanie sa teším. Nielen preto, že bude v slovenčine, ale aj preto, že sa budeme rozprávať o niečom, čo je také, myslím si, že aktuálne a rozpráva sa o tom hodne. Soplík. No, dneska budeme aj improvizovať, lebo ako vidíte, mám tu... A preto má toto. Mám tu také A preto má pomocničky. toto. Choď pozerať. Dobre. Ďakujem. Takže dneska to bude také improvizované, detičky mám doma, ale je o nich postarané, tak dúfam, že mi nechajú nejaký čas, aby som bola s vami. A dnes sa budeme rozprávať o takej téme, že závisť. Je to taká téma, ktorá, ja už som teraz 6 rokov na Slovensku, ktorá je taká aktuálna a myslíme si, že len pre nás Slovákov, ale myslím si, že my síce hovoríme, že je to také typické pre nás a možno, že je to oveľa viac ako treba v zahraničí. Povieme si aj prečo, povieme si nejaké historické spojenia s tým, povieme si, že vlastne odkiaľ to pochádza, ale hlavne si povieme, už mám číslo 2, mi sem ide. Čo je, Havík? Chceš byť so mnou tuto? Tak povieme si hlavne, je strašne smutná, že maminka išla pracovať. Dobre. Ďakujem. Zláta. Dneska to bude také zaujímavé. Budeme robiť ináč aj také vysielanie o tom, že mami dvojčiek, takže ak máte kamošky, tak kľudne ich zavolajte. Bude to asi o mesiac, už sme sa dohodli s druhou maminkou. Ale vrátim sa k téme, teda budeme hovoriť o závisti a budeme hovoriť aj o tom, ako s tým pracovať. Buď keď sa nám to deje, že nám niekto závidí, že ako si to spracovať, ako s tým dealovať a tak. Myslím si, že to bude také celkom zaujímavé. Ale zároveň budeme sa rozprávať o tom, ako spracovávať takú tú závisť, ktorú máme v nás. Hej? A máme ju všetci v nejakej forme. Možno tomu nehovoríme závisť, ale proste napadne to človeka a je to preto, lebo sme všetci ľudia a všetci máme nejaké tie pocity a nejaké tie emócie, ktoré prináša možno aj sám život. Takže ja už pridávam k nám moju kamošku Zuzku, ktorá sa k nám za chvíľu pridáva. Zatiaľ vítam všetkých vás, ktorí ste s nami, ktorí sa k nám pridávate na naše pravidelné vysielanie každý druhý piatok. Zuzi, vítaj. Ahoj, ahojte. Vidíme ťa dobre, počujeme sa dobre, asi ešte dám trošku hlas. Ja už som tak trošičku predstavila tému, budeme sa rozprávať o závisti, budeme sa rozprávať tak veľmi otvorene a veľmi radi by sme boli, keby ste aj zdieľali s nami, že či ste sa s tým stretli. Pochybujem, že niekto je, kto nevie, o čom hovorím, alebo kto sa s tým nestretol. Ale skôr ako začneme tému, ako sme sa zladili, Zuzi, modré sme dneska obe. Veď aj ja pozerám, sme modré. Super. Takže skôr ako začneme s touto témou, ideme sa tak rýchlo predstaviť. Zuzi, hneď ťa do toho vnesiem. Hneď ma do toho vnesieš, tak začnem ja v rýchlosti, lebo dneska nás čas trošku tlačí. Takže som Zuzana Taylor, som transformačná koučka, business koučka a som EFT terapeutka. A no, ako to poviem, pomáham ženám, viac menej ženám, a nie sú vylúčení muži, ale pomáham viac menej ženám, tak to vlastne je, proste priťahujem viac ženy ako mužov. V tomto prípade. A na ich ceste, aby žili život taký, aký chcú. To je vlastne také zveličené, ale jednoducho pomáham im na tej ceste sa dostať, lebo ten život prinesie rôzne situácie, máme rôzne pocity, či už je to strach, či už je to anxiety, to je jedno čo, ale proste a preniesť sa a robiť s tými pocitami, robiť s tými emóciami, robiť s tými vecami tak, aby sme žili, aby nás ten život naozaj naplňal, nie aby nás oberal o tú radosť a o ten zážitok životný, každodenný, ale aby nám to niečo dávalo. Takže
zase som to povedala trošku inak, ako hovorím, ale jednoducho je to v tom v podstate to isté. Ja vždy, a o tomto sa bavíme s ľudskou, že ja sa vždy tak nejako nacítim pred každým týmto našim hovorom a jednoducho takto to vyšlo a takto to je dneska. Takže to som ja. Ľudská, povedz nám ty. Ďakujeme, Zuzi. Ja ťa budem občas aj prekladať. Zuzka sa k nám pridáva z Anglicka, z Londýna. My sme kedysi ešte tam ako fachčili. Ja už som teraz na Slovensku, ale takto pekne priateľsky ešte stále nám to vychádza. Takže Zuzka je moja kolegyňa, koučka. Prichádza mi dieťa. Aha. Čo je, Hajík? Soplík? No poď. A so Zuzkou sa už takto roky poznáme a robím si srandu, že ju trošku ako prekladám, lebo sama si pamätám 20 rokov v Anglicku. Zober si vreckovku, Hajík. Dobre. Tak tiež som žila 20 rokov v zahraničí a poznám ten pocit, Zuzi, aké je to, keď ti neprichádza to slovenské slovo, takže budem ti pomáhať. Ďakujem, Ja už som spolieham sa na trošku lepšia teba. na tom so slovenčinou po 6 rokoch. Takže moje meno je Ľudská Hoxa. Pre tých, ktorí ma ešte nepoznajú, som koučka životných stratégií, tak voľne povedané, venujem sa hlavne vzťahovým veciam a tiež fertilite. Sprevádzam žienky cestou k materstvu, ale takisto vlastne už skoro 20 rokov vlastne ich sprevádzam cestou životnou, pretože ako Zuzka spomínala, prídu nám rôzne situácie a je dosť ťažké v niektorých situáciách byť sám. My sa v tom tak ako nejako lopotíme a snažíme sa byť odvážne a teda veľa klienti, ktoré ku mne príde, sú naozaj veľmi odvážne ženy a ešte o to odvážnejšie, že sa rozhodnú v nejakom momente svojho života povedať si, že dosť už asi teda chcem tým povedať, že je to veľká odvaha dať ruku hore a povedať, že vieš čo, s týmto asi aj by som potrebovala pomoc. A vtedy vlastne nastupujeme my a tiež už sa venujem hlavne ženám, myslím nejako 2013 roku, dúfam, že nehovorím hlúposti, nie, už aj skôr. No, to je jedno, ale tiež pracujem už nami, už tie dátumy mi nejde. Už je to tak dlho, už si ani nepamätáš. Hej, a v nejakom momente je veľmi dôležité a je veľmi vhodné a sama som si tým prešla, však bola som aj na tej druhej strane, vlastne takto celé začalo pred 20 rokmi, že som dlho čakala na ten svoj moment, kedy som sa odvážila teda s jednou koučkou spolupracovať ešte úplne na začiatku a dalo mi to tak strašne veľa, dievčatá, že som sa rozhodla to potom študovať a teda odtedy už som tak, ako sa hovorí, že nepozrela naspäť a už sa tomu venujem a naozaj som šťastná, že takýmto spôsobom vás môžem podporovať a naozaj sprevádzať. Je to také ako niekto, kto vás zoberie za ruku a často vás preniesie možno tými najťažšími životnými situáciami, aby ste už potom mohli vzlietnúť a teda letieť same. Takže som veľmi vďačná, toľko o nás. A teraz sa ideme prehúpnúť do tej našej témy, ktorou je závisť, žiarlivosť. Povieme si o tom tak ako skúsim z takého každého rožku, ale hlavne by som chcela, aby ste treba aj zdieľali s nami, takže moja taká otázka, a kľudne nám zdieľajte počas celého vysielania, ale prvá moja taká otázka je, že v akej forme sa stretávate, alebo ste sa stretli so závisťou, žiarlivosťou, buď ako, asi aj ako jej príjimatelia, teda čo vám pomáha s tým tak nejako prejsť si tým, čo vám pomáha, aké reakcie, ako to spracovávate, povieme si samozrejme o tom, ale zaujíma ma prvá taká otázka, že či ste sa s tým stretli, ak áno, tak nám napíšte do komentárov treba, že áno, že je to bežné, alebo prechádzam si tým teraz, napíšte nám, sme veľmi zvedavé, dobre? Dobre. A ja tak začnem. Zuzi, keď sa rozprávame o tej závisti, tak poďme aj mi trošku pozdieľať, že v akej forme si sa s tým stretla, alebo sa s tým stretávaš. Ty žiješ v Anglicku, ale môžeš kľudne povedať aj tam, ako to funguje, ako to vnímaš ty, v akej forme a ako s tým dealuješ. No, tak ako, ja si myslím, nie že si myslím, ale tak závisť je to emócia, ako každá iná. A ja si myslím, že každý sa s ňou stretne, či skôr, či neskôr.
Ja si myslím, že je to taká, teda z môjho pohľadu a z toho rozprávam o sebe, emócia, s ktorou sa dá pracovať a s ktorou vlastne pracujeme asi skôr, alebo ju prežívame skôr v tých včasnejších rokoch života, ako keď dospievame a keď sme, neviem, mladší, ale Tam to ono vlastne asi začne. tam to Podľa mňa začína, tam to začína, hej. tam ju vlastne zistíme, že čo je to závisť a, a učíme sa z toho vlastne, z každej tej emócie sa učíme, každá tá emócia nám prináša niečo a ukazuje nám, že niečo sa deje, hej. Takže ja keď o tom hovorím z môjho pohľadu a z mojich skúseností, tak ja viem už teraz, že som sa s tým naučila pracovať a viem vlastne s tou závisťou, alebo vlastne čo to je a kde to pramení a vlastne sa cez to a premeniť to na niečo, čo je viacej ako napríklad na motiváciu. Hej. Teraz hovoríš o tej závisti, keď cítiš ty Keď niečo, hej, cítim niečo ja, hej. Takže premeniť to na motiváciu alebo inšpiráciu. Pretože to nie je zlá emócia, hej. Je tam za tým niečo je. Aspoň u mňa. Takže neviem, či si chcela niečo konkrétne počuť, ale momentálne akože zamyslela som sa nad tým určite, keď som sa pripravovala na toto, ale ako hovorím, viem s tým pracovať už a jednoducho ja to premieňam na motiváciu alebo inšpiráciu. A za chvíľočku sa trošku bližšie vrátime k tomu, že ako s tým pracuješ a ako to celé ešte vyfúkam ďalší nožtek. Dneska to je také zaujímavé. No ešte, keď budem teda ja rozprávať. Takže keď vlastne lebo vlastne, ako som spomínala, je to emócia a nedá sa tomu vyhnúť, ale jednoducho človek, keď už vie, odkiaľ to pramení a vlastne čo to je, tak potom ono už to ani do toho života tak neprichádza už neskôr, hej. Už to zase hovorím, už to nie je tá závisť, už to nie je tá emócia, ktorá nám škodí, alebo môže nám škodiť. Už tu je vlastne sa to premení, už to ani nechodí k tebe tak často, sa ti to neobjavuje v živote často, pretože s tým vieš pracovať. A vlastne už to ani tak nezažívaš, ako vlastne niečo negatívne, alebo niečo, čo ti škodí, alebo niečo, čo ti uberá. Takže musím si zaklopať, viem s tým pracovať. Neviem, Luci, takže to je odo mňa tak, že tá závisť už ani nejako sa v mojom živote ani zatiaľ, alebo mám také obdobie teraz, že nemám. Prepáč, trošku som odbehla. No v pohode. Poďme do hĺbky s týmto všetkým, ale chcela som vlastne taký úvod dať, že vlastne často teraz sa hovorí, že Slováci sú závislí a tak, ale viem, že to nie je to taký syndrom, ja by som povedala, skôr takých postkomunistických národov. Lebo keď si zoberiete, že akurát teraz sme mali výročie 20 rokov, čo sme v Európskej únii, že ešte vlastne sme taký mladý kapitalistický štát, relatívne, čo sa týka historického pozadia. A je to také zaujímavé, lebo keď si zoberiete, že v komunizme všetci mali všetko a nikto nemal nič, hej, že akože boli tam rozdiely, ale neboli tak badateľné, hej, tam bola tá stredná vrstva, väčšina, hej, a nejak si tam ľudia pomáhali a častokrát ako nám chýba to obdobie, kedy sme si napiekli tak my to máme stále, poklopem, ja mám zlatých susedov, že sme si napiekli koláč, požičali múku alebo vajíčka, ale je to už teraz také viac zriedkavé. Dajte nám vedieť do komentáru, či sa to ešte stále u vás deje, ale ja si myslím, že z toho historického hľadiska bol to taký veľký šok, hej, že prešli sme z toho komunizmu do kapitalizmu a zrazu bol veľký výber a zrazu sa tam, myslím si, že takto to ako vzniklo kultúrne u nás, že zrazu tam nastala veľká priepasť, hej, medzi ľuďmi, čo sa týka tých
vlastne, že niekto mal veľa, niekto mal málo, teraz je obrovská priepas medzi ľuďmi, hej, že sú veľmi bohatí, sú takí, čo ledva prežívajú z mesiaca na mesiac a potom je tam nejaká relatívne stredná vrstva, ale už sa to tak nejako podelilo. A zrazu sme zistili, že tie peniaze naozaj sú dôležité, začali sme sa viac naháňať. Na jednej strane sme mali tie možnosti už aj cestovať a tak, že keď sa snažíš, nájdeš, ale no, nechcem ísť do tej politiky, ale vlastne bol to chcem tým povedať, že bol to taký veľký šok, hej, že zrazu sa tá spoločnosť zmenila, pretože nastal ekonomické veľké rozdiely medzi ľuďmi a takto to vzniklo. Ale chcem vám povedať, že tým, že ja mám manžela z Albánska, existuje to treba aj tam. Hej. A ešte by som povedala, že vo väčšej forme do určitej miery taká tá závižiarlivosť a porovnávanie sa, lebo to vlastne súvisí s tým, že sa porovnávame, kto má čo a kto má lepšie a tak. A je to aj tam, dokonca, a tiež si tam tým prešli, lebo však oni mali ten komunizmus tam výraznejšie a dlhšie. A ja sa vždycky smejem, že oni to tam až tak berú, že ja neviem, vešajú tam prádlo a kričia tak, aby sused počul, že vyvez mi aj tie levisky, rifle alebo nejaké značkové, ja neviem, vieš, že aby proste to proste musí v tej garáži mať ten nejaký Mercedes, lebo proste aby druhý videli, že teda má, aj keď nemá na ten benzín. Vieš, že je to až také pre mňa je to také až humorné, hej, lebo ja som nikdy si nezakladala nejaké značkách, alebo ja neviem, samozrejme pekne sa rada oblečiem, ale vieš, čo myslím. Takže to chcem tým povedať, trošku to pozadie historické a zároveň aj to, že nie sme len my, Slováci, takí, ale povedala by si, Zuzi, že v tom Anglicku je to menej cítiť však? Akože určite je tam, je to ľudská vlastnosť. Určite. Záleží aj od toho, kde žiješ. No ja žijem v meste, takže áno, máme tu, poznám susedov, žijeme v ulici, kde je pekná ulica a poznáme sa, akože ľudia sú príjemní a priateľskí tu, kde ja žijem, ale ja si myslím, že to záleží aj od toho, kde žiješ. Proste, keď žiješ niekde vo veľkom meste, tak dobre, tam môže byť to spolunažívanie, ty vieš menej z toho tvojho okolia, ako keď žiješ niekde v nejakej dedine alebo proste v nejakom malom mestečku, kde každý pozná každého. Takže tá závisť, a keď poznáš niekoho, tak jasné, že je jednoduchšie sa pozerať na toho človeka, že takými očami, že čo má a ja nemám, alebo proste vieš, že tak porovnávať, ale zase chcem podotknúť, že je to normálna emócia a je to vlastne, je to základný, ide o prežitie, tak sme ako biologicky, ide o prežitie a keď porovnávame zase vieš, že sa môžeme niekde posúvať, proste není to nič zlé. A myslím si, že aj historicky, že keď si zoberiete nejakých tých v jaskyni, nejakých týchto, tak určite už aj tam bola tá emócia. Viem si predstaviť, že tam síce je tiež pravda, že tam si ľudia boli nútení viac pomáhať. A aj v tých chudobných krajinách, čo ja som precestovala, vieš, že naozaj India, Delhi, Afrika, tam sú absolútne tí ľudia vlastne jak sa to povie, dependent, závislí na tom, aby si pomáhali, lebo keď zabiješ to zviera, proste potrebuješ sa podeliť, ináč by tam polka dediny zahynula. Vieš, čo myslím? Ale určite si myslím, že aj v tých rodových ešte kedysi kmeňoch niekde v minulosti, určite tá závisť tam bola, hej, že ten zabil mamuta a teraz závidí mu, lebo on je silnejší. A môžeme takisto prejsť aj k tej žiarlivosti, hej, že keď ide o, dajme tomu, vzťahy a ako inak ešte predtým, ako možno boli tieto vzťahy ako sobášne, predtým ako sa zosobášili, keď nebol sobáš akože taký akože záväzok, hej, oficiálny, tak oni museli dať nejako vedieť najavo, že proste toto je tá moja žena, alebo toto je tá moja družka, táto je moja a tuto už sú hranice a tuto, vieš, aj jej, aj jemu, alebo proste to už je jedno, či je to muž alebo žena.
ale jednoducho ukázať tam tie hranice, hej, a ukázať tam, že áno, toto je tá moja žena, toto je tá moja partnerka, tu už Áno. ste To prekročili niekde zase hranice. hovoríme o takom inom súdku, že žiarlivosť. To je žiarlivosť, no ale závisť a pre- žiarlivosť pre- sú dosť tak blízke. sa No, prelína, hej, sú to hej, hej. prelína. Veľmi dobre, ideme sa trošičku povenovať konkrétnejšie, že k tej závisti, keď my ju cítime najprv a potom si povieme trošku o tom, že vlastne ako s tým pracovať, keď nám závidia. Dobre? Zdieľajte s nami, ja sa dúfam, že mi tie komentáre chodia, lebo ešte stále čakám na tie také prvé odvážne. Dajte nám vedieť, či sa s tým stretávate a akým spôsobom. A teda ideme sa povenovať, že ako to, Zuzi, spracovávaš, ty si už načala niečo na začiatku, že keď ty cítiš, že proste vlastne začne to tým porovnávaním, hej, že niečo vidíme, že niečo iný buď vlastní má, alebo nejakú vlastnosť, alebo výzorovo, hej. A ako to ty spracováš, hej, keď trebárs vidíš na niekom niečo, že by si to chcela mať a cítiš tam tú takú závisť, ako to s tým? Ja skôr, u mňa sa to prejavuje skôr v takom, že je to v tom úspechu. V tom mojom osobnom úspechu a úspechu vlastne v tom, čom robím. Ako jasné, ako každý človek mám rada materiálne veci, ale nikdy som nebola nejako... Každý sme iný, to chcem povedať. Ja hovorím z môjho, ako sa to mne prejavuje. Nikdy som nebola taká, že musím mať nejaké materiálne veci, aby som si niečo dokázala, alebo aby som bola spokojná. Hej? O svoju spokojnosť. Pre mňa je to úspech a pre mňa je to, že vlastne kde sa posúvam a kde som ako osoba, ako človek. A keď vidím napríklad niekoho, kto je úspešný v tomto smere, nejaká, dajme tomu, koučka, alebo tak ja nezávidím tomu človeku ten úspech. Ja skôr ma to motivuje, že chcem byť tam, kde ona, alebo on, alebo aspoň proste bližšie sa priblížiť. Proste ma to motivuje, aby som vlastne, keď ona to dosiahla, tak to môžem dosiahnuť aj ja, hej? Keď to on dosiahol, keď sa dostal tam a bol tam, kde som bola ja možno, vieš, on sa to nedá úplne porovnávať, ale jednoducho, tak mňa to motivuje. Tam nie je závisť, že ten človek že má veľa peňazí, ale je to skôr taká motivácia, že dá sa to. Dá sa to a proste, že pozrieť sa možno na tie kroky, ako to oni spravili a zobrať si z toho niečo, čo mne A vidíš, slúži. a toto je veľmi dobrý point, že tá závisť častokrát spočíva v tom, že sú vlastne, ja to vidím tak, že sú také dve cesty, hej, že teraz, keď vidíš, že niekto má to, čo ty chceš mať, už v akejkoľvek forme, tak buď ťa napadne, že do keľu, že je to nespravodlivé, hej, prečo ten človek akože to má a ja nie, a ja nemôžem, a ja som z iného, ja neviem, vieš, z inej rodiny, alebo nemám tú podporu, alebo proste, vieš, že buď si to, a častokrát si to ľudia takto spracujú, keď to sebavedomie tam chýba. Keď vlastne máme potrebu, zase kúkam soplík, ale keď máme potrebu, plusinku som dostala, ďakujem. Keď máme potrebu nielen sa porovnávať, ale keď vlastne tá závisť pramení v tom, že v hlavičke nám ide takéto, že je to závisť založená na tom, že prečo on môže a ja nie. Hej? Že je to niečo, čo my vnímame v tej hlave ako niečo nedosiahnuteľné na základe toho, že vlastne si ako keby to okolie, tú situáciu toho človeka si vykreslíme ako, že je to nespravodlivé, hej? A to vlastne sa deje vtedy, keď my nemáme zdravé sebavedomie, keď nemáme to nastavené tak, že to nie sú okolnosti, že je to vlastne ten človek, ktorý si to, napríklad v členom prípade, hej, ten úspech naozaj vydúpal, vydrel, nie je to zadarmo, nie je to cez noc, hej, že aj my na tom dlho sme pracovali, študovali, neviem čo. A takže to je jedna cesta, keď si to takto zoberie. A berie si to tak veľa ľudí, hej, že obviňujú vlastne tie okolnosti, to všetko okolo, alebo si to ten človek môže presne takto otočiť ako ty, čo je veľmi inšpirujúce, že si povie, áno, chcem to mať, veľmi by som si to prijal,
a motivuje ma to, lebo vidím, že sa to dá. A to sa dá takto premeniť, keď sme si vedomí toho. Lebo častokrát, ja chcem aj povedať to, že ľudia závidia, ale neuvedomujú si to, hej? Že nerobia to vedome. Ani to nevyjadria, že závisť, hej? Že nevedia to pomenovať, ale sú skôr takí nahnevaní ako keby na život a na iných ľudí, ktorí to majú, hej? Z čoho pochádzajú potom to zazeranie a konflikty. O tom si budeme hovoriť trošku neskôr, že ako toto spracovávať. Áno, je to tak, alebo je to vlastne, môže to byť aj jedna cesta, hej, že keď, lebo je normálne, zase prirodzené, sa pýtať, že prečo a porovnávať, prečo ja to mám takto a prečo tento človek to má takto, že možno to má jednoduchšie, ono sa to môže zdať, že to má jednoduchšie, ale ty musíš ísť trošku hlbšie ako to prečo. Pretože to prečo je len v tej našej hlave a keď sa stále budeme pýtať prečo, dobre, to je tá prvá otázka prečo, ale tak pozrieť a byť aj otvorený, že sa pozrie, že naozaj, že prečo. Dobre, tak sa pozriem dozadu a dobre, kde je ten človek, kde som ja a teraz aký možno, ak vieš dosť o tom človeku, lebo nemusíme vedieť až tak veľa o tých ľuďoch, ktorým závidíme, alebo vieš, keď sa rozprávame o závisti. Nevieme o nich veľa, aká bola ich cesta, čo museli dosiahnuť, čím si prešli. Takže to je len také povrchné. Treba sa potom dostať aj... Áno, a čím si prechádzajú teraz. Hej? Že my vidíme častokrát na ľuďoch len to pozlátko, len to, čo ako vyzerajú povrchovo, hej, že aké auto alebo čo šoferujú, ale nevidíme do toho, čo sa deje za tými zatvorenými dverami. Nevidíme, akú cestu možno si museli prejsť, hej, predtým. Že vlastne veľa ľudí o mne nevie, že tieto moje dvojičky, čo mám, tak to bola skutočne, akože niektorí vedia, ale veľa ľudí nevie, že to je fakt ako vyplakané, vydreté, vymodlené. Ale ja som akože často, priznám sa, keď som tých 11 rokov nemohla mať moje deti, tak som, ako toto bola veľmi, to som sa asi prvýkrát tak stretla s takou, že fakt som, ako nedalo sa to nezávidieť tým mamám, ktoré už boli mami, hej, ktoré proste tým dievčatám, ktoré už mali to brúško, to bolo veľmi, veľmi ťažké a veľmi veľa som musela teda vedome na sebe pracovať, aby som to bolo veľmi, ale znova to bola taká cesta, ktorá ma strašne veľa naučila. Ale chcem vám pozdieľať o závisti, ktorú som ešte tak sa vám priznať, hej, ktorú som veľmi taký krátky príbeh, skúsim to skrátiť, ktorú som cítila veľmi a bolo to paradoxne, keď som bola v Indii, keď som trénovala ako učiteľka jogy a bola tam paradoxne jedna Češka. Lidi, to ti bola taká krásna žena, doteraz sme kamošky, ale vďaka tomu, že som, poviem vám ten príbeh, počúvajte, ona mala všetko, čo som nemala ja. Ona mala dokonalé telo, ona si tú nohu vedela dať do takých pozícií, kde ja som o ktorých ani nesnívala, hej. Ona proste, po nej šli chlapi, ktorých ja som chcela v tej dobe, to hovoríme 2012 rok, som bola slobodná vtedy. Proste mňa to tak ľudia, a teraz si zoberte, že ja som v tej Indii bola nejaký vyše mesiaca, hej, a kúse som to mala pred očami, vieš, že to bola taká výzva, ona ešte aj tú jogovú podložku si dala tesne predo mňa, aby som ju videla a hovorím, toto už nie je možné, hej, že proste som to mala, vieš, ako sa hovorí, in your face. Skúšaš, hej. Hej. A ja už proste ľudia po týždni, ja už som tam dochla, lebo ja som skutočne, ja som cítila takú závisť, hej, že ja by som ju normálne, že roztrhala v zuboch a chudera, ja som si aj zvedomovala, hej, že ona to nemôže a tak, a že ona bola ešte taká zlatá, že ju sa nedalo ani nemať rád, vieš, že to má ešte najviac. No a potom som mala narodeniny, oslavovala som narodeniny a sme tak akože mali také výnimočné voľno a my sme sa o 3 ráno v živote nezabudnem vrácali na ten náš taký akože rezort a ja som si ju zobrala nábok a už tam nikto iný, všetci išli spať a ja som s ňou, že hovorím, Petra, prosím ťa, poď sem, lebo ja ti musím niečo povedať, že tak strašne nenávidím. A to na triezvo sme takúto debatu, hovorím, ja už ti to musím povedať, lebo asi ma roztrhne od závisti, lebo ty si fakt akože dokonalé stelesnenie všetkého, čo ja by som chcela byť aká dokonalá, ja proste taká nie som. A ja ti strašne závidím a keď ti to nepoviem, tak ja tu budem ešte kápať ďalšie neviem koľko týždňov a ja už ti to musím povedať. A takto otvorene, ako vám to hovorím, a ona sa tak neviem pozrela
A nikdy nezabudnem, a to bolo jeden z najkrajších zážitkov asi môjho života, kedy som si uvedomila práve o tejto závisti, lebo ona mi povedala vtedy, že Luci, že vidíš moju ruku a ak si dobre pamätám, toto je už roky dozadu, ale chýbal jej jeden prst na ruke. Ja som si to absolútne nikdy v živote nevšimla. Až vtedy, v tom momente. A ona mi hovorí, že ja vôbec nie som dokonalá. A potom mi to vysvetlila, že keď mala 3 roky, že mamka jej omylom, keď kosila trávu, tak prešla, vieš, po nohe s kosačkou a jej neviem, myslím, že Peťa, ak to zle hovorím, tak mi odpusť, ale jej odfeklilo 2 prsty na nohe a aby mohla chodiť, tak jej museli niekoľko plastik robiť, aby teda akože vedela ten balans na nôžke udržať a neviem, asi to dopletiem ten celý príbeh, ale proste gro je v tom, že ja som v tom momente, ako mi to povedala, tak ja som cítila v prvom rade ľudia strašnú hanbu sama za seba. Vieš, že tak ľudsky, že ako som mohla proste závidieť niekomu, kto proste nemá ani ako 5 prstov, vieš, na ruke. A strašne som cítila takú obrovské množstvo, úplne ma takto zalialo, že lásky k nej. Hej, a porozumenia a také, že až doteraz mi je tak trošku do plaču z toho, že samozrejme som jej objala a sme plakali, obe sme plakali, akože ja som začala a ona tak, a my sme sa tak, akože, viete si to predstaviť? Dáva to zmysel, hej, že ja som cítila proste veľmi veľa intenzívnych emócií v tom momente a fakt som si v tom momente uvedomila, že Pane Bože, fakt, že aké je to, že niekedy v tom živote závidíme ľuďom, ktorí možno majú ešte menej ako my, ale nevieme o tom. A proste tak som sa poučila naozaj. A tento príbeh vždy so mnou tak zostal. A vždy mi to tak pripomína to, že skutočne, že nikdy nevieme, čo ten druhý si prežíva, čím zápasí, aký má duševný trebárs rozpoloženie, hej, čo väčšinou, koľko som mala aj ty, Zuzi, hej, koľko máme úspešných žien, ktorí k nám chodia, ktoré sú, vieš, v biznise úspešné, alebo čo, ale ten život je úplne, že vzťahovo, hej, trebárs, že je to až šokujúce zistiť, hej, že návonok tí ľudia koľkokrát aj známi, hej. Ja si myslím, že všetci máme, každý máme niečo a v tomto, ja to stále hovorím, v tomto sme si veľmi a vo veľa iných vecí, ale rovnocenní, že proste aj keď sa to navonok zdá, že niekto má ideálny život, alebo ja neviem, je ideálny, alebo neviem čo, ale proste v tomto to máme rovnocenné, že každý niečo máme, hej. A ten príbeh bol veľmi pekný, naozaj, lebo keď dovolíme sami sebe, ja si myslím, že tá závisť je o nás, to nie je o tom druhom, že čo ten druhý má, alebo je to o nás, hej, že je to vlastne, aby sme otvoríme si také okno sami do seba, že prečo závidíme a čo závidíme a pozrieť sa hlbšie do seba, že v čom to je. A jedna z možností, ako si ty povedala, je, že naozaj dať to navonok a zase poviem to, čo hovorím stále, zasvietiť na to svetlo. To je to, že to dáš navonok, že proste niekomu to povieš, alebo s niekomu sa vyrozprávaš, alebo tomu človeku to povieš, ty si bola odvážna, že si je to povedala priamo do očí. Ale jednoducho, ako náhle sa to dostane von, ako náhle o tom začneme rozprávať, tak ono to stráca tú silu a možno si aj uvedomíme, že to vlastne je blbosť a možno, že sa ako ty sa s tým človekom dokonca zblížime a zistíme, že ten človek je úplne normálny človek a takisto má svoje veci, ktoré nie sú dokonalé, alebo vieš, takže a ono to potom nám to prípada také, že to bola úplná blbosť. Hej. Takže... Vieš, čo sa mi ešte páči teraz, že ono je to veľmi dobré, táto emócia závisti, pretože nám to presne hovorí strašne veľa o tom, nás to vie naučiť strašne veľa o sebe. Hej? Že vlastne, keď máme situáciu, že niekomu závidíme, alebo proste prejde nám to tou hlavou, nebičujme sa za to, hej, je dôležité si byť toho vedomí a vlastne si odpustíme hneď, lebo sme ľudia, je to normálne, ako Zuzka veľakrát povedala, ja som rada, že to hovoríš, ale zároveň je to úžasná informácia. Ľudia, to je úžasná informácia o tom, že nám to krásne zrkadlí to, čo by sme chceli, ale že prečo to chceme. Hej, že
ja neviem, poviem príklad, to není na mňa, ale častokrát ľudia chcú, hej, to, čo má susedia, nejaké to auto lepšie, alebo materiálne, hej, alebo chceme vyzerať, hej, my ženy sa strašne porovnávame, to je fajn, lebo sa proste motivujeme, ale hej, tá má lepšie kozy, alebo ja neviem, je chudšia, ja by som chcela byť taká, hej. A teraz strašne veľa to vypoveda o tom, že treba, keď závidíš to, ja neviem, auto, ale aplikujte si to do svojej situácie, tak úprimne, to je dôležité byť k sebe úprimný, že ak chcem také auto, tak prečo? Prečo naozaj chcem to auto? Je to preto, lebo mi to dá nejaký status a ľudia ma budú potom vnímať inak. Alebo treba tá váha, hej, prečo chcem byť taká, ako je ona, hej, že chudšia, lebo proste by som potom mala lepšie sebavedomie. Vieš, že zvedomiť si to a proste zistiť, že vlastne čo je naozaj za tým, prečo závidíme. Keď získame tú informáciu, tá nám to dá obrovské množstvo informácií, s ktorými potom môžeme pracovať, ale vnútorne. Nikdy, ako Zuzka povedala, nikdy to nie je o tom druhom človeku, ale je to o nás. Hej? Že čo nám naozaj chýba, závisť, nám vie dať veľmi správnu, takú veľmi dôležitú informáciu do života a častokrát sa podľa nej naozaj môžeme aj posunúť ďalej, ak si to vedome spracujeme, že vlastne čo je za tým naozaj, že čo nám naozaj chýba. To není to auto, to je ten nejaký pocit. Dáva to zmysel? Dajte mi áno do komentára, ak to dáva zmysel. Je to nejaký pocit niečoho a ten pocit, väčšinou je to samé o sebe, ako by sme sa cítili, keby sme to mali, to, čo má ten druhý, tak ten pocit nám chýba. A teraz, to je dôležitá informácia, a teraz ako dosiahnuť ten pocit? Nezávislo od niekoho iného. Nezávislo od situácie, nezávislo od ľudí, nezávislo od toho, či máme na to financie. Hej? Že ako dopracovať sa k tomu pocitu, čo je vlastne to, čo nám naozaj chýba. Áno. A ono je to všetko o tých pocitoch. A to vieme, akože marketingové spoločnosti a vieš, jednoducho reklamy a to, oni hrajú, je to o pocitoch, hej, že proste aký, ono vlastne ten vonkajšok je vlastne to fyzické, dajme tomu to auto, alebo ten, ja neviem, to jedlo, ktoré nás tomu priťahuje, ale je to vlastne, aký pocit nám to dá. Presne toho, že aký pocit nám to dá, ako sa budeme cítiť, keď to budeme mať. Alebo ako by sme sa cítili, keď to budeme mať. Ako by sme sa cítili, keď budeme, keď zjeme to jedlo, hej. Ten pocit nám ukáže veľmi veľa o nás a povie nám veľmi veľa o vás, že čo je to naozaj, čo chceme byť alebo čo chceme dosiahnuť. A to sa dá dosiahnuť aj bez toho auta a to sa dá dosiahnuť aj bez toho jedla, ktoré, alebo ja neviem, čo to je, ktoré vlastne my chceme alebo závidíme. Dáva to zmysel? Dajte nám vedieť. Mne to dáva zmysel. A teraz si poďme trošku porozprávať o tom, že vlastne ako, prosím, reagujte. Stále hovorím, že reagujte, píšte nám. Ja som strašne zvedavá na vaše komentáre. Strašne som zvedavá, či to dáva zmysel, ako aj keď budete nás, väčšina ľudí nás zo záznamu pozera, lebo sú v práci teraz, tak my sa tešíme naozaj na tie komentáre, dajte nám vedieť. A teraz si trošku, Zuzi, poďme pozrieť tú druhú stránku, hej? Doteraz sme sa rozprávali, že o tom pocite, ktorý je v nás, že keď cítime tú závisť, ale čo keď ti druhí ľudia závidia? Ako sa to prejavuje? Skúste nám napísať, že ako sa to prejavuje u vás, že keď vám druhý závidia. Ako si sa s tým stretla? Si sa s tým, Zuzi? No určite som sa s tým stretla. Neviem si spomenúť momentálne na žiadnu konkrétnu situáciu, ale ono to asi cíti človek, keď, teda aspoň ja si myslím, to cíti človek, keď niekto sa tak chová, že proste nepraje a sú proste také komenty, že vieš, neviem, ako s tým pracujem ja, tak ja sa hlavne v prvom rade sa pozriem, pretože to nevie človek. Pokiaľ ti to niekto nepovie do očí, tak to nevieš určite. Nemáš to ako zistiť. Takže ja vždy sa pozerám sama na seba a že čo sa deje, či som to ja,
ktorá závidí, alebo mám niečo, alebo jednoducho, či tam je, čo to vlastne je. A keď, pokiaľ je to niekto taký, s ktorým nemám každý deň, každodenný, vieš, že sa proste nestretávam s tým človekom, tak jednoducho ja sa od toho proste sa odsuniem. Jednoducho sa tým už ani nezaoberám. Ale najskôr sama na seba sa pozriem, že či to je vo mne, alebo jednoducho je to niečo jednoducho. Či sa mi to zdá, alebo jednoducho ja niečo robím, čo toho človeka vlastne spúšťa. Hej. A keď nie, keď si myslím, že nie a je to jednoducho niečo, čo sa dá pustiť, že je to niekto, koho stretnem raz za 3 mesiace, raz za 4, alebo jednoducho, ja neviem, niekoho, neviem, proste nemám žiadny taký príklad, ale tak to pustím. Ale keby to mal byť niekto, s kým sa stretávam dosť často, tak zase v prvom rade ja pozriem sa sama na seba, nastavím si svoje zrkadlo, pozriem sa na seba a jednoducho asi už teraz by som sa, teraz ako som, tak by som sa toho človeka opýtala na rovinu a mala konverzáciu o tom. Možno, že v minulosti by som si namýšľala, alebo by som, neviem, Je dobré nejaký príklad, lebo je to veľmi ťažké, vieš, je to lebo ťažké, to ani nevieš, že je to závisť, lebo ten človek ti nepovie, ja ti závidím. Hej. Vieš, ten človek možno po tebe zazerá, alebo vieš, ti robí zle, alebo ti podkope nohy, alebo vieš, to sú také spôsoby, ktoré, akože začne to už v tom detstve, hej, začne to už, ako sme spomínali na začiatku, už tým, že, ja neviem, niekto má hračku, ktorú ty nemáš, alebo ti nemôžu rodičia dovoliť kúpiť, alebo ti niekto niečo, hej, že začne to, ja viem, že napríklad ja som už na základnej škole veľmi veľa proste riešila tieto veci ohľadne závisti, lebo ja som bola taká úspešná, vieš, že aj tenis som hrávala, aj recitačné, aj v škole som dobre, vieš, že na mňa bolo veľa akože zámienok, prečo mi mohli iné deti treba závidieť a tak. No a vlastne ja som už od začiatku mala a nemyslím si, že rodičia so mnou niekedy mali takú vedomú debatu, že ako s tým narábať, čiže ja som nevedela. Hej, moja reakcia ako dieťa bola taká, že ja som sa stiahla a snažila som sa byť taká šedá myš. Fakt? To by na mňa človek nepovedal už teraz, ale skutočne ja som dlho a len čo sa týka osobnostný rozvoj a to, čo robím, moja práca mi pomohla výjsť z tej šedej myši na základe toho, aby som pomáhala iným ľuďom a aby som išla von, aj toto vysielanie, hej, že vlastne lebo môj operačný systém bolo, že stiahnuť sa. A fakt som v tej šedej myši žila dlho, lebo v mojej hlave bolo, že bože, nedať im zámienku zase, aby niečo mi zle urobili, hej, alebo aby mi... Ako sa to prejavovalo? Vieš nejaký konkrétny príklad, že... Vieš, lebo to nevieš. Mám veľa, ale to deti sú také, vieš, no, akože hlavne keď sme boli tínedžeri, už tých 13 rokov, vieš, keď to bolo také veľmi citlivé, si myslím, sme dozrievali a to sa učíš, vieš, aj tie medziľudské vzťahy, všetko, no, keď by si sa učila, ale v tej dobe mne sa zdá, že aspoň mňa to viac ako zraňovalo, ja som nevedela, ako s tým pracovať, hej, a je tam napríklad taká vec, teraz nedávno som so sestrou spomínali, že sestra je o 9 rokov staršia odo mňa, ona bola taká akože múdrejšia oveľa ako ja. A proste mne sa stalo napríklad to, že asi sme mali tých 13 rokov, Miška pozdravujem, ináč sme kamošky doteraz, ale mi jedno dievča proste zdvihlo sukňu, hej. A to bola veľká vec, lebo to bolo, akože chlapci tam boli okolo, aj tí, čo sa mi páčili, aj takí, vieš. A proste, že mi videli gaťky, no. To bolo akože fakt také... humiliating, hej, že ma to, ako sa to povie po slovensky, že ma to, veľmi sa ma to dotklo, no. Také, a ja vlastne som priamo... Hambila si sa, nie? No. Taká veľká hamba to bola. A vlastne ja som mala hneď, ako mi zdvihla sukňu, tak ja som mala takú reakciu, že ja som ani nerozmýšľala nad tým, ja som mi strela facku, vieš? Že proste spontánna reakcia na to, čo akože sa stalo.
No a potom to bolo taká dráma, no, lebo mi povedali, že to boli také 4 dievčatá a povedali mi, opováž sa zajtra prísť do školy, proste sa zbijeme. No, tak ja som išla s pláčom domov, s veľkým pláčom, asi pamätám, už sestra kočikovala jej dceru, maličku a ja som jej, že Evi, ja sa strašne bojím zajtra do školy, že ma zbijú, proste, vieš, ja som mala fakt reálne akože veľký strach. A moja sestra si pamätám, mi povedala, že povážia sa ťa dotknúť, tak mi dala také trošku sebavedomie. A pamätám si, že išla som do školy na druhý deň s malou dušičkou, som sa veľmi bála, ale teda išla som a nič sa nestalo, hej, nikto ma nezbil, nejako sa to utriaslo, ale proste myslím si, že to bola zase, hej, tá Ale závisť, tá žiarka. čoho závisť? Čoho závisť? Že prečo si myslíš, že závideli? Ako vieš, že to bola závisť? Vieš? Prepáč, poriešim, že už som dlho, no. Idem No. si povedať, ale také zaujímavé. Páči sa vám to? Môžem ešte chvíľu? Elianočka, 5 minút, dobre? 5 minút? 5 minút máme, 5 áno. minút. Ja tento tu dám. No, poď sem ku mne. A ja tento tu dám. Dobre, tak si donesem auto a za 5 minút som s tebou. Nie, ja tu idem po Dobre. Takže taký príklad, že už naozaj začína to v tom detstve a je zaujímavé, že ako sa nastavíme, že vlastne už v tom detstve si to ako keby tak špecifikujem, že ako s tým zachádzať, hej, že proste pokiaľ v tom detstve nám, ja neviem, chlapcom povedali, že pokiaľ ťa provokuje, tak mu jednu vraz, tak proste operuješ aj väčšinou chlapci, hej, takto, že aj vlastne, no, nepobiješ sa s tým človekom už ako dospelý možno, ale si voči nemu, vieš, taký, že keď je niekto k tebe zákerný, tak si k nemu zákerný naspäť, hej. Dáva to zmysel, hej, alebo ženy, dievčatá, my sme skôr také, a väčšina z nás, nie všetky, zase do všeobecňujem, sme také, že sa stiahneme, že sa vyhýbame tým konfliktom, hej, že za každú cenu, až na úkor seba samej. Toto naozaj sa stávalo často mne, hej, že len aby som sa vyhla tomu konfliktu, lebo čo, vieš, tá správa, že ja som jej vylepila tú facku, no už teraz by som nikomu nevylepila facku, lebo som vedela, že aké peklo som potom mala. Chápeš, že radšej sa tá žena stiahne, ale na margo toho, že si nepovie, že nedá do toho tú asertivitu, že si neochráni samu seba a potom sa to často má to také následky, že sa to hromadí aj v tom tele, že vlastne si nezastaneme sami seba, že zabudneme na to a bojíme sa byť asertívne. Má to taký dlhodobejší dopad, takže je to veľmi zaujímavé aj pozrieť sa na toto, že ako to máte vy. Skúste nám pozdieľať, či sa vám aj takéto niečo stane. No, je to dobré, akože to je jedna z ďalších takých tých pomôcok, že čo sa deje v tom tele, začala si to, že čo sa deje v tom tele, keď sa cítime takto, keď máme taký pocit tej, dajme tomu už tej závisti, že kde v tom tele to cítim, hej? Čiže keď je to nespracované, alebo no celkom nespracované, tak to bude mať niekde pocit. Môže to byť aj vlastne aj hnev, môže sa to prejaviť hnev, ale v tom tele to budeš niekde cítiť. A ono sa potom s tým pekne dá pracovať. Už aj s tým telom, aj vlastne s tými pocitmi. Keď už je to vlastne, keď sa to opakuje často, keď už to nie je niečo, čomu sa nedá vyhnúť, alebo proste to už nevieme s tým pracovať, narábať. Alebo keď máš niekoho takého, že je to v rodine, hej, že švagrina, že ako s tým narábať, a teraz je veľmi náročné, ale naozaj ten kľúč je k tomu v prvom rade si zvedomiť, dobre, láska, v prvom rade si zvedomiť, že pozrieť sa na to, či naozaj, ako Zuzka povedala, sme nejakým spúšťačom my, hej, že či za niečo z toho, v tom vzťahu, vieme zobrať zodpovednosť my. Hej, že či sme nejako reagovali, alebo tak. A možno, a je veľmi naozaj dôležité začať tú konverzáciu, možno aj z toho hľadiska, hej, že ja neviem, a dá sa to aj pekne naozaj, že ja neviem, všimla som si, že neviem, či sa mi to zdá, ale proste všimla som si, že sa tak na mňa pozeráš, alebo že si niečo som počula, že si niečo povedala a veľmi ma to trápi a chcela by som, aby sme mali pekný vzťah, aby sa to medzi nami urovnalo, tak som sa chcela spýtať, že či je na tom niečo pravdy, alebo sa mi to len zdá.
niekedy ten človek povie, že sa ti to zdá a nezdá sa, hej, že je to naozaj tak, vieš, že málo ľudí proste má odvahu, ale začať tú konverzáciu s tým, aspoň my, aby sme preto, Áno. aby ten vzťah bol pokojný a naozaj úprimný, aby sme aspoň z našej strany urobili to najviac, čo môžeme a naozaj dá sa to aj pekne a dá sa to aj asertívne, hej, že môžeme povedať niečo v zmysle, že veľmi ma to bolí, keď sa deje toto, alebo keď počujem toto, že sa o mne hovorí, Hej. že naozaj ma to zraňuje a chcela by som, aby to bolo inak, pretože ja by som tiež chcela, aby si bola šťastná, alebo pozdielala som. Vieš, že dá sa to rôznymi spôsobmi, ale je veľmi dôležité, aby sme to len niekde nezahrábali, lebo častokrát si povedia ľudia, tá moja švagrina, to je taká krava, hej? A tam to končí a trpíš. Lebo furt, vieš, sú nejaké oslavy, furt ju máš na nejakým spôsobom sa s tým. Takže je veľmi dôležité si to zvedomiť, pozrieť sa na to najprv, čo ja prinášam do toho vzťahu. Vánku, že už nemám, už všetky roztatarila po izbe. Choď do izbičky. No, nechcem vidieť ten bordel, čo bude za mnou za chvíľu. Ty budeš Ale delovať neskôr. Chcem tým povedať to, že vlastne je veľmi dôležité to vytiahnuť, ako Zuzka povedala, dať na toto svetlo. Ako je to odvaha a ja viem, že možno mnohí z vás ma pošlú do prdele s tým, že s tou mojou švagrinou sa to nedá. Hej, lebo to sú tí naši najväčší učitelia. A hlavne, keď už toto je najhoršie, keď sa to nazbiera tými rokmi, vieš, že tie proste zážitky nepriaznivé, nepekné, tak potom je to ťažšie, vieš, a už sa to nabaluje. Ale naozaj tá rada ako od nás je, že ak chcete mať pokojný život, harmonický život, pretože či si to pripustíte alebo nie, aj keď poviete, že tá švagrina je kráva a už s ňou nebudem a už nezdvihnem No, tak prišli sme sa len s vami rozlúčiť. Ospravedlňujem sa, mne zazvonil alarm, takže nás to nejako zrušilo. A za chvíľočku ešte k nám príde Zuzinka. Takže dneska sme sa rozprávali o závisti, o tom, ako s tým pracovať. Dúfam, že zatiaľ vám to dáva zmysel. Naozaj vás chcem poprosiť, aby ste nám napísali, keď nie je do komentára, tak ak s vami táto téma rezonuje, alebo máte nejaké tie výzvy, tak by som vás chcela poprosiť kľudne nám, alebo chcem tak otvoriť ten kanál, hej, z toho, že naozaj sme tu preto, aby sme vás podporili. Ak máte nejaké takéto výzvy životné, kde sa stretávate so závisťou a neviete si s tým rady, napíšte nám aj osobnú správu, budeme radi vás podporíme. Radi vám pomôžeme, alebo radi urobíme nejakú tému, ktorá sa ešte bližšie dotýka tejto témy. Ja zatiaľ pripravím Zuzku. Takže som Zuzi. Ježiš, teraz ťa neviem pripojiť. Zuzka, skús ty z svojej strany, lebo teraz mi to napíše, že ťa neviem pripojiť z nejakého dôvodu. Neviem prečo. Takže už len tak chcem ukončiť túto tému. Dúfam, že vám to dávalo zmysel. A dúfam, že vám to pomohlo aspoň niečo tak rozjasniť, možno z nejakého iného uhla pohľadu. Dúfame, že teda sa vám to páčilo. Ak máte nejaké otázky, alebo by ste chceli sa spýtať niečo viac, určite sme nepokryli celú tému, o tom by sa veľa ešte dalo rozprávať. A samozrejme aj teda nadviazať na to, lebo ešte úplne ďalšia kapitola je, čo sa týka žiarlivosti a takých tých tém. Možno, že túto tému urobíme nejako neskôr, a pretože je to tiež zaujímavé, že vlastne ako pracovať so žiarlivosťou. Či už to, že máme žiarlivého muža, treba, Zuzi, super si tu, alebo keď my máme takú žiarlivosť na nejakú inú ženu a tak, to by bola ešte ďalšia téma, taká, vieš, že to zaparkovať niekde inde, nedá sa to urobiť za hodinku všetko. Takže akurát som hovorila Zuzi, že nech nám napíšu, keď nemajú pocit, že do komentárov aj osobnú správu, ak vás môžeme nejak podporiť v tomto, ak sa lopotíte nejakej takéto situácii, že závižiarlivosť a hlavne akože tak, že to cítite zvonku, tak nám dajte vedieť. A ja už by som len tak, ako by sme, Zuzi, ukončili túto tému? Asi len tak, že závisť a žiarlivosť, taký recap, je to taká normálna, nechám teba. No, tak je to normálne, ak je to, vieš, že môže nám to dať veľa,
Môže nám to dať veľa, pozrieť sa sami na seba, pozrieť sa na tú situáciu, dokonca aj možno, ako sme videli z ľudského prípadu, a nadviazať úplne hĺbšie vzťahy, keď sa odvážime to priznať a byť úprimný a rozprávať sa o tom s tým človekom. A možno, že nám to ukáže aj niečo viac o sebe. No a môžeme z toho len vyťažiť to najlepšie, ja si myslím. Či Teda. už to, že sa nám zlepšia tie vzťahy, alebo sa niečo o sebe naučíme. Takže tak, no, presne. Takže je to len dobré, ono to zdá sa to, že je to taký pocit, že nepríjemný, ale ako vieme všetci, že z tých nepríjemných pocitov najkrajšie kvietky kvitnú. Takže z tých nepríjemných pocitov sa to najkrajšie vždy sa niekde posunieme, vždy nám to niečo dá a z toho nepríjemného sa posunieme ďalej a rastieme. Z toho niečo krásne. No. Hej, práve vďaka tej našej odvahe a introspektíve. Vieš, mne napríklad som chcela ešte taký príklad povedať, že raz sa mi stalo, že v práci som to mala tiež roky dozadu, že som cítila také niečo nevrlé z toho človeka a treba, že to nebola ani závisť, hej, ale keď som sa spýtala toho človeka, tak ona mi povedala, že vieš, mne len niekoho strašne pripomínaš, koho nemám rada. Je to zaujímavé, no. Že proste mne len strašne niekoho pripomína, že a ona bola taká a taká a neviem čo. A to mám strašne a hovorím, že vieš, a potom sme sa o tom rozprávali, ona mi povedala ten príbeh, celý sa mi vyrozprávala a tak. A zaujímavé je to, vieš, že niekedy môžeš niekomu byť nesympatický, nie preto, že máš, ja neviem, veľký nos alebo škaredé zuby alebo čo, hej, ale že pripomínaš niekomu niečo, vieš, že nikdy nevieš. A s tým nič ty nemáš, ty nič nemáš, proste nič to nemáš, hej, no. čo mám, vieš, že nemôžeš byť niekto iný. Takže ako je to také zaujímavé, v každom prípade tá komunikácia je veľmi, veľmi dôležitá. Aby som chcela naozaj aj týmto tak apelovať, na budúce sa budeme rozprávať o ľudskosti a o tom, prečo je dôležité si pomáhať a prečo je to nie len taká fráza, ale prečo tá spolupráca, že čo je v tom, že prečo všetci chceme žiť v miery a nielen akože metaforicky, ale proste všetci chceme žiť v takej spoločnosti, aby nám bolo dobre, aby sme nemali strach jeden z druhého, hej, lebo veľa ľudí má taký akože, to nie je taký strach, že Halloween, ale taký, vieš, také obavy, že čo mne povie, čo si o mne myslí, aby som nepovedala niečo zlé, vieš, že to všetko sú strachy, aj keď ich nevoláme strachmi, hej, a všetci by sme chceli vlastne to isté, ale vlastne čo preto môžeme my urobiť. To je dôležité, že nečakať na ten moment, alebo nebyť rezignovaný s tým, že to na Slovensku je to takto. Vieš, to je strašne ľahké povedať a teraz ja som taká priama, ale je to najjednoduchšie sa vyhovoriť na tú kultúru, ale čo preto ja môžem urobiť, aby ten život, aby tá spoločnosť bola krajšia, lepšia, hej, že taká malá kvapka, keď je to len úsmev alebo odpustenie za niečo. Áno. A tak to začína, ono sa to, ako vieme všetci, tak ono je to všetko o energii, hej, a keď ono to vlastne začína nami, hej, keď sa usmeješ, tak každý, a keď niekto nemá dobrú náladu, si pomyslí, čo sa ona, vieš, usmieva, alebo vieš, si myslí, neviem čo, alebo ja neviem, čo si myslia, ale jednoducho začína to s tebou, keď to ty ukážeš, začína to s nami, keď to ukážem ja a keď to dokážem ja, tak to môže dokázať aj okolie. A ono to má ten efekt taký, že proste sa to odzrkadluje. Prepáč, Zuzi, a ešte by som jednu takú, ale snažím sa strašne veľa odozdať a ešte veľa toho mám, už to asi nestihneme, ale aspoň jednu vec poviem, že častokrát tú závisť alebo tú situáciu berieme tak, že bože, prečo sa mi toto deje a ja nechcem mať takúto kolegyňu a ja nechcem si týmto, hej, ale zase v tej hlave si to otočiť a povedať, OK, prečo mi ten človek prišiel do života? Čo ma má naučiť? Čo mi môže ukázať? Čo mi to hovorí o sebe? Ako ja sa môžem posunúť vďaka tomu ako človek? Ako ja viem proste sa naučiť? A väčšinou sú to, proste priťahujeme tých ľudí ako dar. V tej chvíli to nevidíme ako dar, vidíme to ako kliatbu skôr, ale že prečo zase mne sa toto deje, že všimli ste si, že možno, že aj v práci sa vám opakujú znova tie istí ľudia, také isté povahy alebo také isté situácie podobné možno,
že nie je to blbosť, že ten Pán Boh nás má rád, alebo ja neviem, niekto tam hore a vlastne nám chce zrkadliť niečo, aby sme sa posunuli, aby sme niečo spracovali v sebe, možno z detstva. Je to veľmi zaujímavé sa na to pozrieť takýmto spôsobom, pretože vám to dá, ako je to odvaha, ale vlastne pracujeme s tým aj my ako koučovia, teda pomáhame vám v tom, zvedomení si tých vecí, spracovaní, vyčistení tých vecí z minulosti, ale je to úžasný pocit, oslobodzujúci pocit, keď si to človek spracuje a dá vám to strašne veľa, oslobodí vás to a uvoľní priestor pre niečo úplne nové, čo ste ani nečakali, pocit šťastia, harmóniu, oveľa viac spokoja, hej, takže je to odvaha sa do toho pustiť, ale možno sa zakončím tým, že stojí to naozaj za to, lebo to, čo je na tej druhej strane rieky, na tom brehu, je niečo, čo by ste možno ani nečakali, že je možné. Presne. Takže tak. Ďakujem vám. Ďakujem ti, Zuzia, za trpezlivosť. Aj technické veci sme mali. Deti mi tu chodili okolo mňa, ale som strašne rada, že sme urobili toto vysielanie. Dajte mi vedieť, čo ste z toho dostali. Či niečo nové také k vám prišlo, alebo nejaké uvedomenie, alebo čo my sme strašne radi, keď vám dáte vedieť, aby sme teda aj vedeli, že to, čo častokrát krvopotne tu nejako vytvoríme a nakoniec nájdeme si čas na to, že to dáva zmysel, že to dáva význam, že to máme robiť ďalej. Ja by som strašne rada aj počula nejakú spätnú väzbu, alebo čo by ste chceli, aby sme robili inak, alebo možno priniesť nejaké iné témy. Radi to budeme počuť od vás, dajte nám vedieť. Veľmi radi, yes. A určite určite budeme počuť niečo, čo vám to dalo, alebo možno, že aj nejakú príhodu, alebo viem, je to ťažko o tom rozprávať, ale možno nejakú príhodu, alebo nám pošlite správu. A to je, vieš, hoci čo, ten prvý krok správte pre seba, pretože ten je asi najťažší. Keď už človek ten prvý krok spraví, už potom je to trošku jednoduchšie. Je to jednoduchšie, posunie vás to. A prosím vás, nebuďte takí tí, s ktorými sú už teraz, častokrát, neviem, či sa aj tebe to správa, Zuzi, ale častokrát, keď ja mám klientov, tak sa mi tak v nejakom momente priznajú, že ja som už dávno chcela, ale že 3 roky som hľadala odvahu ti napísať. Vieš? Že ja vám toto aj prajem, že nájdete tú odvahu, keď aj nie nám, tak niekomu, komu dôverujete alebo komu veríte, lebo to je ten prvý kročík, ale to je asi ten najdôležitejší a potom už to ide same, potom už len ten pocit, že to nie ste sami, vám strašne pomôže a vás to posunie, určite. Jedna vec vedie k druhej a potom sa nám to tak pekne pospája. V každom prípade prajeme vám nádherný víkend, prajeme vám všetko dobre, buďte zdraví a naozaj, čo sa týka tej závisti, možno tak vedieť, že aj keď je to ten, ktorý vám závidí, aj to nepríjemné a chceli by ste toho človeka vymazať zo života, skúste sa na to pozrieť takým spôsobom, že kto vie, že prečo je to, čím si ten človek prechádza, čo si prešiel, tak nejako sa pozrieť z takého empatického hľadiska na to, že nie je to nič osobné, nie je to nič spojené s vami, ale takú kompasiu, compassion, také porozumenie v tom, že kto vie, a pristúpiť k nemu aj v tej konverzácii s tým, to mne osobne veľmi, veľmi pomáha. Tak dúfam, že trošičku som pomohla aj vám. Tak, pekne, ďakujem pekne a uvidíme sa o 2 týždne? Uvidíme sa tak nejako o 2-3 týždne a budeme zase vysielať slovenčine. Strašne sa na vás tešíme. Tak, majte sa krásne. Majte sa Dajte pekne. nám vedieť, ako sa vám darí. Ahojte. Čaute, díky Zuzi. Ahoj, Ahoj. Pa.